Partia parkovisková, no. Prečo? Môžeme robiť komparzistov. Nie sme... No teraz to tu je katastrofálne, no. Prach, špína. Ja som z tých, čo ležia. No ale tak ako ono to nedopadne dobre, pokiaľ nebudeme robiť, že jo, ale vy sa máte k tomu, aby ste robili. Toľko peniaz, čo už sme prepili, čo sa vylelo. Ale Martin to chápe. Ani. Natočíme film. Prestaň to robiť, Samko. No, dneska sme pracovali s mnohými pracovníkmi, aby som teraz jedného z nich oslovil. Je to Laco Wolf. Poď Laco medzi nás. Poď Laco medzi nás. Nevadí, že máš sluchatka. Nevadí, že mám sluchátka? Nevadí, je to náš kameraman zároveň. Laco, ako sa máš? No sa mám dobre. Je to tu dobre, no dobre sa tu robí. A čo si dnes robil, no povedz. Ja som sa ulieval, áno, Sanko, poď sem, môj, poď. Ty. Poď. Sa snažím aj s kladivom, aj tak, ale nejak mi to nejde, no. Toto je moje miesto. Obľúbené. Podľa mňa to bude dobrá kulisa. Tie zvuky z diaľky.